Toto celé je Ružino, veľmi obľúbená štvrť. Obľúbená preto, lebo tu je absolútne všetko, obľúbená preto, lebo už má svoje roky. Tu sa stavali paneláky, ktoré sú skutočne poctivými panelákmi, ale tie už potrebujú rekonštruovať. Tak teda nové bývanie dizajn je tu práve preto, aby sme zmenili dispozíciu a vynovili veci, ktoré vynoviť potrebujú. Nechajte sa inšpirovať. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžem ďalej? Ja sa volám Vlado. Petra, teší ma. Poďte, nech sa páči. Tak si budeme týkať, môžeme? Môžeme si týkať. Super, perfektne. Petra, teší ma. Sme v obývačke. Toto je ten priestor, je ten priestor, ktorý by sme chceli prerobiť. A veď ho neprerobený, pekný, celý. No ale je tu iba ten sedací vák. Není tu priestor na sedenie, kde by sme si tu potrebovali normálne sadnúť. Tak som vás zavolala, aby ste prišli a nejak to tu prerobili. A to je teda tvoj byt, hej? Tak to nie je môj byt. Je to byt mojej sestry. Ja som myslel, že tak si našla. Nie. Je to byt mojej sestry Lenky. Len ona ešte pred pár dňami nastúpila do novej práce a žiaľ, pracovné povinnosti jej neumožňujú, aby tu bola dnes s nami, tak ma poverila. A verí tomu, že ja poznám jej vkus a že to spolu dobre spravíme. Tak to bude zaujímavé. Má teda predstavu, ako by to mohlo vyzerať? Má. Jasné, má. V podstate ona má rada moderný štýl, ale čo sa týka nejakej farebnosti, tak je skôr na tie teplé farby. Aby celkový ten dojem z miestnosti bol hlavne útulný. Aby sa sem rada vracala z práce, aby sem prichádzala na nejaké nové pozitívne myšlienky, aby to bol priestor, kde rada pozve svojich kamarátov, priateľov a usporiada navarí večeru a spoločne ju zjedia. Malo to byť zariadené v modernom štýle. Má to byť priestranné, má to byť svetlé, ale zároveň aj plne funkčné a využiteľné. Chcela by tu okrem sedačky mať aj jedálenský stôl, kde by sa mohlo jesť, pretože kuchyňa je hneď tu vedľa, ale je veľmi malinká. A to je ten úzka, taký slížik. Áno, je dosť maličká. Toto je vlastne dispozične pôvodný stav toho bytu. Aj sme rozmýšľali nad tým, že by sme preburali stenu medzi kuchyňou a obývačkou. Túto stenu, že by sme dali dolu? Áno, ale ona je asi nosná, takže... Toto je nosná stena. To sa dá vybaviť, aj nosná stena. Ak by nešla dolu kompletne, celá, že len kúsok. Ja to nechám na teba. Dobre, robíš. Prosím ťa, poďme sa ešte pozrieť do tohoto bytu, aby sme vedeli, že ako vyzerá, aby tá obývačka nebola mimo toho bytu. Je to trojizbový byt. Samostatná teda kuchyňa, obývačka. Tuto je taký roll door. Tuto je spálňa. Tak môžeme ísť pozrieť. Asi teda v akom štýle. V takom jednoduchom, modernom, ale zároveň aj útulnom štýle. Niečo také by si predstavovala. To by bolo fajn, tá stena, tá maláka. Lebo vieš, iba zariadiť toto by bolo také, že dobre, donesieme nejaký nábytok a zariadíme. Ale ona by úplne capla na zadok, keby sme skúsili s tou stenou niečo spraviť. Myslím si, že by bola veľmi prekvapená. A susedia čo na to povedia? No. Lebo to je krik. No, to je veľký krik. To bude randál. No čo, chvíľu vydržia, príde Mišo a uvidíme, s Mišom to preberieme. Michal je zvyknutý na výzvy, takže mu musíme aj teraz jednu dať. V miestnosti, ktorá nie je príliš veľká, musí vytvoriť útulnú obývačku, ale zmestiť tam aj jedáleň. No a ja však ešte prihadzujem, že by ju mal prepojiť s kuchyňou. Okrem toho musí ostať priestor nezaprataný, vzdušný a moderný. Ahoj. Pozri, čo nás čaká. Pekné. Krásne. A čo, však to je to pekné, nie? No, veď toto isté som aj ja hovoril. Či tu budeš mať nejakú prácu. Zariadené to je. Sedačka krásna, televízor, všetko. No, také japonské. Poď si sadnúť, ja si budem... Môže? Nech sa páči. Peťa, ty poď sem, lebo tu vynikneš. Vy už si týkate, hej? Aha, dobre. Ja, samozrejme, my už mám. Môžeme sa aj my potýkať. No dobre, tak Michal. Petra, Michal! Čiže mne si nechal tento vankúšik, hej? Sadni si na hviezdu.
Je to krásne prerobený panelákový byt. Musím povedať, že naozaj tá práca, ktorá tu je odvedená, tak je veľmi pekná. A samozrejme aj to zadanie by bolo veľmi jednoduché a príjemné, až na to, že si pani domáca, alebo teda sestra si vymyslela aj s Vladom nejaký otvor do kuchyne, ktorý bude veľký oriešok. Tieto staré paneláky, pokiaľ viem, sú robené takým spôsobom, že možno by sa to dalo. Čo hovoríš? Že toto by bolo nosné a tu keby sme sa veľmi naštvali, tak by sme to vedeli prebúrať? Áno, lebo ten nosný systém je vlastne presne toto, čo tu vidíš, taký rám vlastne. A všetky tie panely majú iba tie nosné rámy a vnútri je výplň. Nie je to nosné. A tým pádom by sme nemuseli ani robiť projekt na stavebné povolenie, ale skôr iba na ohlášku. Ten priestor nemá byť moc zaprataný, ale pritom tu má byť tých funkcií veľmi veľa. A budem musieť nad tým porozmýšľať a pošpekulovať, že ako to vymyslieť, aby som všetky tieto požiadavky vlastne splnil, lebo dať tam aj jedálenský stôl a vlastne aj obývaciu časť s úložnými priestormi do tak malého priestoru, celé to obchať, tak nie je to úplne taká jednoduchá úloha. Indície sú schované tu pod stolíkom. Koláče. Aha, pod stolíkom. Komu ich môžem dať? Fakt, počkaj. Páči sa. To už sú akože peniaze v tej krabičke, hej, Aha, to autičko. To je transformer autičko. Chápeš? Čo? Ideme už? Podľa mňa toto je tá jedáleň, jak napovedaná. Aha, dobre, okej. Nebude vám chýbať v kuchyni. Nie. A vrátime. Jasné, To je- že to vrátime celé. To je marocká skrinka. Zober. A tak indície je celkom jasné. Sice má byť priestor moderný, ale veľmi sa mi páči tá idea to zmiešať s nejakými marockými doplnkami, aby to nepôsobilo úplne sterilne a zrazu to dostane taký nejaký originálny názor. Potrebujem určite vedieť, koľko na to máte peňazí. Keďže sa jedná o rekonštrukciu jednej miestnosti, tak sestra si stanovila ten rozpočet vo výške 5000 eur. A koľko máme na to času? Tým, že ona odišla na služobnú cestu do zahraničia a vráti sa o týždeň, tak by to bolo najideálnejšie, keby o ten týždeň je to hotové. Týždeň, 5000. Sedačka, obývacia stena. No ja mlčím zatiaľ, lebo ja musím zavolať Martinovi, že či to stihneme kvôli tej stene, ktorá samozrejme... Pustíme sa do nej? No ja Skúsime by to? som bol veľmi rád, samozrejme, to by bola obrovská zmena a bolo by to úžasné. Statik, povolenie alebo súhlas väčšiny majiteľov v celom dome, úrady a tak ďalej, ako tá byrokracia tu naozaj je a za týždeň to nie som si istý, či to stihneme. Choď na úrady, máš čo vybavovať. Áno. Začni pracovať na nejakom návrhu. Ja posedím, oddychnem si, lebo je to náročné. A čo keby si ty išiel na tie úrady a ja začnem pracovať? Máme na to týždeň, Vladko, však musíš trošku aj ty tú ruku k Ja dielu milujem pridať. chodiť po úradoch. Ale Ale ty to máš rýchlo s tvojim úsmevom. každá to vybavíš. skúsenosť je dobrá. Pustíme sa do toho. Ja si myslím, že má to význam. Koláčik bol výborný, indície si berieme a o týždeň verím, že príde obrovská zmena tohoto priestoru. Pohral si sa s tými indíciami trošku? Rozlúskol si to? No, že vieš, toto máš. Nemal som čas sa hrať s indíciami. No, tam však ty mi ide o nedávaš to- čas vôbec ani na tú prípravu, na teraz tú máme málo, vizualizáciu. Vieš, ale v rámci týchto indícií sa treba hýbať aj v projekte. To znamená, že čo? Koncept je jednoduchý, pretože som dostal dobré zadanie, ktoré hovorí, že má to byť moderné, má to byť multifunkčné, to znamená, že má to byť obývačka s jedálenským kútom alebo s jedálňou a má to byť nežné, ženské. Takže od toho sa odvíjam. Maroko, dostaneme tam? Doladíme taký to? ten marocký nádych. Aby to tú nebolo energiu. príliš orientálne zase. Vieš, aby to bolo také slovenské, moderné, vzdušné, tak ako na Novrdla. Bude tam len pár tých prvkov. Či sa zmestím do rozpočtu, to je veľká otázka. Veľký otáznik, pretože vymysleli sme si otvor, ktorý bude podľa mňa dosť drahý. A uvidíme, koľko peňazí nám zostane na nábytok. Takže v tomto momente netuším. No ale Vlado, pamätáš sa, jak sme sa bavili o tom otvore do kuchyne?
A to je pre mňa ten najväčší benefit z celého toho priestoru. Všetko ostatné by tam nemuselo byť, ale ten otvor tam chcem. Mišo, panelák. No a čo? Veľký otvor, panelák. Dobre, technicky sa to možno dá vyrezať. Hej. To nebude problém. Ale ten statik a tie povolenia, to je na úradoch. Vieš, čo to je? Hneď, ak my tu skončíme, volám statikovi a ja mám pocit, že by sa to malo dať. Na čom by som nechcel šetriť je sedačka, pretože tá musí byť naozaj kvalitná, aby vydržala dlho. Uvidíme, ako nás rozpočet pustí, čo sa týka nábytku na mieru. A najradšej by som išiel do striekaných, lakovaných vecí, ale už teraz viem, že na to asi nebudeme mať. No a potom nám zostane nejaký maličký balík peňazí na doplnky, ako sú stoličky, stolíky a tak ďalej. Takže keď to všetko dáme dohromady, tak uvidíme, kde skončíme. Sem som dal vlastne ten stôl jedálenský a pozor, ten stôl sa takto otočí do priestoru a zrazu máš z toho stôl, kde si môžu sadnúť 5 ľudia. To je... Presne tak. To je transformer. A túto stenu som chcel vypichnúť, pretože je oproti oknu a môže byť kľudne tmavšia a krásne tam vyznejú tie obrázky. Ju nebudeš farbiť, ona zostane taká... Toto je farba tej steny? No? Takáto čierna? Bude tmavo hnedá. Ja neviem, prečo sa Vlado bojí tej čiernej steny, pretože čierna farba je elegantná, však aj ženy chodia oblečené v čiernom. Mišo, ak sa nám toto podarí spraviť, ten otvor, tie hnedé pekné farby, tak to bude ideálne. Aj toto teoreticky môže byť pekné. No to bude. Ale musíme to dostať do tých dievčat. Musíme ich presvedčiť, že to bude dobré. No, máme to vymyslené. Všetko je pripravené. Mačko, pekný, čistý priestor. No, ukážem ti to. Raz. Ideme robiť obývačku spojenú s jedálňou. Čiže čo sa týka stavebných úprav, je toto taký najväčší oriešok, najväčšia vec. Je úradný. Nejaká elektrika a hlavne malovanie. To je celé, čo sa týka stavby. Bavil som sa so statikom a tá stena môže ísť preč, pretože nie je nosná. Čiže posudok máme, hej? Od statika. Áno, posudok máme od statika. Vieš, čo musíš? Musia to odkladať susedia? Všetci komplet? To susedia, však to zazvoním. Tak napíšme do výťahu list, no, jasné. Napíšeme listok, že ospravedlňujeme sa a tak vieš taký ten text. To je jedna vec, ale samozrejme potom, keď robíš stavebnú úpravu, tak vlastne musíte to všetci podpísať, potom na stavebný úrad, pochopiteľne. Musí byť väčšina, že? Väčšina majiteľov. Všetci, no. A ty nerýb, však máme od statika máme všetko, čo? Veď to je základná vec, to je gulaté razítko. Dobre, no a potom stavebný úrad, ktorý má 30 dní na to, aby sa k tomu vyjadril. Takže o 30 dní ako na koníč. Keď to máme za 7 dní spraviť, tak to potrebuješ povolenie zajtra. No však ty dneska nemáš. Si známa osobnosť, široko sa usmievaš. No počkaj, to je akože ja, hej? Tak ja mám čo robiť, však ja musím... Ja idem za stolárom, idem zháňať nábytky a tak... Ja mám tu plno vypratávania. Ja pôjdem na úrady. A mám pocit, že ten otvor, ktorý chceme robiť, nám zoberie asi najviac peňazí, lebo je to naozaj taká špecifická práca a trvá to veľmi dlho a je to také namáhavé. No a uvidíme potom, koľko mi zostane vlastne na to ostatné. No nič, pomáha. Martin, ty čo? Termín tlačí, no ja idem vynášať, pozri sa, ako robotu za 5 minút. Daj mu aspoň moškrabať nejakú stenu, alebo čo. Chlapci moji, kde je ten stavebný úrad? No idem teraz. Nie, na tých susedov najprv musíš ísť. Susedov máš večer. Hej? No keď budú doma. A čo budeš dovtedy robiť? No a stavebný úrad idem. No ale tam potrebuješ mať všetky tie podpisy od tých najprv od susedov? No jasné. Nože, kým sa odhodlávam pobehať susedov a pýtať povolenia, Martin sa zapotil pri vypratávaní obývacej izby. To však nie je všetko. S tým, že sa povolenia vyriešia, sa počíta, pretože sa byt už pripravuje na to, že sa bude búrať stena. Vlado, ty tu čo robíš? Čo robím? Žáňam podpisy, veď to vidíš to. A jak ti to ide? No zlé, však nikto mi neotvára. Nič ešte nemám. Ale ja neviem, či toto mne sa podarí do týždňa, lebo tak vidíš, jak ja čo do týždňa? To musíš mať za 2 dní. No to už vôbec nie. Dobrý deň, a čo sa to tu deje, prosím vás pekne? Dobrý deň. Potrebujeme
Vy tu bývate? Áno, ja som domová dôverníčka. Tuto, prosím, pekne, nič neviem o tom, čo je to tu za akciu. My tuto na druhom poschodí ideme prerábať do programu Nové bývanie Design. Áno, áno. A potrebujeme povolenie od ľudí, že budeme robiť trošičku humbug a že s tým súhlasia. Áno, no ale tak v prvom rade hádam, by som ja mohla vedieť o tom a nenaruší to statiku, alebo čo sa tam ide prerábať? Veľká prerabka? My od statika máme povolenie, ja vám ukážem. Pozrite sa, tuto to máme. Áno. A toto je pôdorys ich obývačky. A túto jednu stenu chceme zvaliť. A to je nosná? Nie je nosná. Dobre. My už máme aj povolenie od statika. Všetko len na stavebnom úrade, lebo chceme, aby to bolo čisté legálne. Potrebujeme to urobiť. My povedali, že potrebujeme najskôr povolenie od susedov. To povolenie, no dalo by sa. Za susedov môžete vy podpísať Za susedov môžem podpísať. To tu máme tak, že máme plnú moc áno, lebo my máme pravidelne schôdze, ja mám plnú dôveru, kľudne, môžeme to vybaviť. V pohode. Výborne. Ja mám vybavené. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dieťa šťastie. Áno. Aj toto sú vaši susedia? Ja, tak 36 rokov je hore. perfektne. Máme všetko vybavené. Budeme vám robiť chvíľku trošku hluk. Nazdar, chlapci. Ty už si tu? Čo, ja som myslel, že tu budú vrčať stroje a ne vy dvaja nad výkresmi. Ja som to nezvládol ešte ani s Peťom prebrať a ty už sa tu hrnieš. Zdravím vás. A máš to vybavené, ten otvor? Nemám ešte, no tak... No, dobré, a čo teraz? Teraz to posudzujú, lebo to chceme príliš rýchlo a chceme to príliš veľké vraj. No dobre, Peťo, čo vieme zatiaľ vlastne robiť? Nič, pozerať sa na to. Pozerať sa do výkresov a točiť ich. Až na to, že máme 4 dní. Vieme robiť obývačkovú časť, jedalenský stôl ten stôl, jasne. A s tou komodou, ktorá je zavesená vo vzduchu. Toto chlapi skladajú čo? To je vlastne niečo do toho... Áno, do toho bytu. To je táto skrinka obývačková. To je taká širšia polica vlastne, ktorá bude mať také tajné zásuvky. Tam si môžeš dať ovládače alebo nejaké časopisy. Keďže u Lenky máme problém s priestorom, tak sme zvolili typy nábytkov, ktoré budú robené na mieru. Celý ten otvor, ktorý prebúravame vlastne do kuchyne, bude obložený drevom. Bude tam urobená barová doska. Takže to sú veci, ktoré nekúpite v obchode. Majstri na Michalovej zákazke začali okamžite robiť. Keď sme prišli na kontrolu, boli už v plnom prúde a ja vidím, že ani pri nábytku nevybočuje Michal z konceptu nežnej a ženskej obývačky. Biele skrinky na mieru sú toho dôkazom. Ja som však najviac zvedavý na ten otvor obložený drevom. No, a toto máme stôl, hej? Sa to olepilo. Stolik hotový. Koľko Nie, to trvalo? Nie je ešte hotový. 3 minúty vám to trvalo? 5? Povedzme. 3-4 minúty. To keď počítam s ostatnými vecami, čo vy chcete na to robiť 4 dní? Chlapci, minúty sa nazbierajú. Za 2 to treba mať hotové. Peťo, ďakujeme pekne, tešíme sa na... Majte sa pekne, dovidenia. Tešíme sa na výsledok. Presne. Chlapci sú už prichystaní na vyrezávanie otvoru, ktorý prepojí malú kuchynku s obývačkou. Najšpinavšia a najhlučnejšia práca musí byť urobená ako prvá. Potom príde na rad maľovanie, no a nakoniec zariaďovanie. Najskôr však musím priniesť vytúžené povolenia a potom sa začne reálne rezať. Čítaj, čo to. som priniesol, čítaj. Nemá námietky. Boli tam veľmi príjemní ľudia, ktorým som vysvetlil, prečo tak rýchlo a čo ideme robiť. No my už sme to pripravení. No, toto je zaujímavé. A s týmto to ideme rezať? No, evidentne áno. Ja to tiež ináč vidím prvýkrát v živote. Dúfam, že nás nečakajú nejaké konflikty so susedmi, hlavne. Musíme si predstaviť, že tá celá stena bude vážiť asi 2 tony. Čiže budeme to tu rezať asi 2 dní, ale budeme sa snažiť to udržať v nejakej rovine, tak aby tie susedské vzťahy zostali dobré. Rozhodli sme sa na tento postup z takých 3 hlavných dôvodov. Ad 1 je to bezprašný spôsob, čiže sa to chladí vodou. Samozrejme, tá voda je automaticky odsávaná. Je to bez absolútnych vibrácií, ktoré zanie. To znamená, že sa neporuší žiadna statika panelu. To je dôležité. A ten najdôležitejší dôvod je rýchlosť tej práce, aby sme nemuseli susedov týždeň obťažovať hlukom. Veď toto. Takže za deň by sme to chceli zmáknuť.
A keď to tak vidím, vlastne, ak tam máte tie čiary pokreslené, tak z toho idete urobiť taký koláčik. Taký koláčik, lebo je celá tá stena dosť ťažká. Jasné. A keby sme to vybrali z celosti, tak to nemá kto zniesť dole. Takže treba to nakúskovať na menšie kusy. A toto dáte za 3 hodiny? Hej. Vyrežte. My ideme preč. Dobre. Nech sa vám ďakujeme pekne. Držte sa. Pôsobivé, zaujímavé a myslím si, že perfektný spôsob, ako takéto niečo riešiť. Rýchlo a bezbolestne. A zatiaľ, čo sa budú chalani hrať s touto veľmi zaujímavou mašinkou, ja som si pre Michala prichystal prekvapenie. My sme sa dohodli, že ideme spoločne vyberať farby, ktoré použijeme na steny v obývačke. Michal samozrejme už svoju predstavu má, ale ja som k tomuto rozhodnutiu prizval aj Petru. Michal, ahoj. Deň dobrý. Počkaj, nie som sám úplne. Tie farby mne to nedá spať. Dobrý deň. Ahoj. Poď, A vy Peťa. to čo? No, zobral som vy tu s Peťu, nami? aby odkonzultovala to, čo sme vybrali. Takže už to nebude také prekvapenie. Nie, no tak... Pre sestru to bude stále prekvapenie a ja by som to trošku skonzultovala, či to Peťa, tak má byť. tu máme obchod s farbami. Sem ideme vybrať nejako... My už máme niečo vybraté, ale tak... No tak nech sa tak páči. čo ja viem, kto vie, možno sa bude páčiť. No, čo, netrucuj, No tak poďte vyberať, nech sa páči. Tak ja neviem, ak máme čas na vyberanie farieb a malovanie a míňanie peňazí a času na takéto experimenty, tak nech sa páči. A Segra má rada akú farbu? Tuto sú také zemitejšie. Ona má skôr rada také Žena. Žiarivé. jemné, svetlé, možno niečo. Tak to asi nemáte správny vzorkovník potom. Nie, to máme... Niečo, ja by som išla do takej skôr nejakej takej kombinácia medzi rúžovou, oranžovou, červenou, Ja niečo som také ti to hovoril. bledé. No? Osobne si myslím, že marholová farba, alebo nejaká pistáciová, alebo vôbec výrazné farby do takýchto malých priestorov nie sú vhodné. A ty tam chceš dať akú farbu? Aj sa nepýtaj, vyber si z týchto. No, tako nejako sme riešili tie všetky steny, tie tri veľké. A tú najtmajšiu som dával fakt, že tmavú. Čiernu? Áno, ale treba si predstaviť, že na tej čiernej stene ešte bude ďalšie prvky, ktoré to rozbijú. Takže aj oproti oknu a bude taká dominantná. A keď to má byť taký byt skôr útulný, príjemný, teplý, svetlý. Povedz mu. Bude. A tieto výrazné farby, ktoré si väčšinou ľudia vyberajú a robia veľkú chybu, pretože ich najprv vidia na nejakej maličkej plôžke, ale potom, keď si to namalujú na veľkú plochu, v malom priestore, tak jednoducho to na nich žiari, hej, tá energia zrazu ich povzbudzuje k nejakej činnosti. Tie farby by na vás mali vplývať skôr ako príjemne a pôsobiť relaxačne. Fakt si neviem predstaviť takúto tmavú, čierno-šedú farbu a jak to bude výsledne vyzerať. Ono, keď zákazník si naozaj nie je istý, tak je dobré si zobrať vzorku možno aj z viacerých farieb, namalovať aspoň metr štvorcový a už na takejto ploche potom uvidíte, že asi ako to môže vyzerať. Ja by som teda navrhovala zobrať jednu takú blečiu, napríklad túto H320, a potom takú ako keby kapučinovú farbu, túto napríklad. Ja si úprimne myslím, že ak sa namaluje už len ten meter štvorcový, tak Petra zistí, že to je nezmysel jednoducho proste, že to tam nepatrí do na tú stenu. Koľko stojí farba? Koľko jej musíme zobrať tak, aby sme takú vzorku meter štvorcový natreli? Tak tam by ste aj trošku menej farby potrebovali, ako je balenie, ale teda minimálne dá sa to litrové balenie namiešať. Liter. CCA pri klasickej očerúzdovnej farbe je to okolo nejakých 5-6 eur za liter. Za ten liter? Záleží To si môžeme dovoliť, nie? Myslím, že áno. Ja som Vlada a Petru nechal v tom, že nech si samozrejme kúpia tie farby, pretože ako sme videli, nestojí to veľa peňazí a radšej si to vyskúšajme, keď máme tu možnosť. Urobme si ten meter štvorcový a... Fáze SK. Ale nelakaj sa, lebo je tu stavba. Iha. Áno. Je väčšia, ako som si myslela. Väčšia? Však to sme chceli, aby sme takto urobili, že hop, už som v kuchyni. A sedačku dáme kde? Sedačka tu nebude. Aj sedačka, aha. Nie, to je dobré. Ono to bude trošku ináč. Viacej nehovor.
Dobre je. A dobre, keďže sme chceli ušetriť kopec priestoru v kuchyni, tak sme ten otvor zväčšili až úplne po zem, aby sa dali barové stoličky zasúvať smerom do obývačky. Tak, aby sa v kuchyni dalo pekne prechádzať. A ktorú stenu, Michal, môžeme zamalovať? Lebo naozaj musíme to vyskúšať. Sorry, musíme. Ale však kľudne už ste ma presvedčili, už farby tu máme, takže nech sa páči, ideme malovať. Je to táto stena, ktorú som zámerne myslel, že bude tmavšia. Teda z môjho pohľadu by mala byť skoro taká tmavo-hnedá, až čierna. Ja som tam navrhol tmavú stenu. Len keď to poviete človeku, tak on si predstaví iba tú tmavú stenu a nič iné. Ale musíte si predstaviť ďalšie vlastne vrstvy, ktoré tam prídu. Príde tam nejaký nábytok, prídu tam nejaké dekorácie, ktoré tú stenu úplne rozbijú. A vlastne tá stena sa stane ako keby len takým podkladom pre tie veci, ktoré majú vyniknúť z tej steny. Choďte aj cez seba, možno vznikne ešte nejaká nová farba, ktorá dajme mu trošku, bude páčiť možno. Dajme mu trošičku inšpirácie, chlapcovi. Tak to vpravo vyzerá ako taký zlý telový púder nejaký. A to vyschne. Pozor, a ten losos je taký nedonosený nejaký. Hlavne to nefunguje v koncepcii celé s tým nábytkom, ktorý tu bude. Lebo ja som tú marhulovú vybrala, pretože som si predstavovala, alebo teda lososovú, že to bude nejaký šedý nábytok a toto tak zjemníme s takou lososovou, dáme nejaké lososové doplnky. Ale keď sa na to teraz pozerám, tak možno lepšie je tu tmavšia farba. Tá kapučino je lepšia, jasné. No, kapučinovú farbu by som možno ešte nejako tak ako prehrízol, aj keď sa mi vôbec nehodí do celého farebného konceptu, ktorý som tam zvolil, pretože takú tú mäkkosť a nejakú náladu farebnú som chcel práve tam priniesť drevodekorom. Viete, o to ide vlastne, že tá stena tvorí základ pre tie veci, ktoré sú na tej stene. Čiže musíte si predstaviť kopec vecí ešte, ktoré na tú stenu pôjdu a zrazu tú stenu nebudete vnímať ako tmavú, ale budete vnímať tie veci, ktoré na tej stene budú. Čiže to tak rozbije tú farbu. Určite. To je jediný taký tmavý akcent v tomto priestore. Sľubujem ti, že viac čierneho tu nebude. No, a ja sľubujem, čo sľúbiť v podstate ani nemôžem, ale tak čo už. Ale ja Michalovi verím, preto s ním idem radšej vyberať aj sedačku. Už to poznáme. Tu sme doma, že? Samé dobré veci. Ten poťah tej sedačky by mal byť taký klasický nejaký do šeda. Nemal by byť ani moc svetlý, ani moc tmavý, aby ten priestor nezabil. A tá sivá farba na sedačke je naozaj veľmi praktická. Počkej, tu som našiel nejaké gombíky, ale to asi... Aha, počkaj, toto robí toto, aha. Áno, pane. Aha, chceli by ste chladničku, nech sa páči. To je stolík. Čo si dáte, mladý muž? No čo ponúkajú, ukáž. Počkaj, neviem, či toto tiež tlačiť. Toto je k valte. Ponúkajú, čo chceš, nič pre teba, ale je to studené, to chladí. Nemajú rumík. No to je teda... To je milé. To je podnik toto. To je milé. Máme elektriku v sedačke, máme posuvné kreslo, ktoré sa proste posúva na povel, ruky stlačíte gombíček. Je to forma luxusu. Môžete sa pochváliť, že niečo také máte. Jednoducho vývoj ide ďalej a elektrika patrí aj do sedačky. A ja už som sa povozil a iba táto jedna časť chodí tak hore-dole? Dá sa viacero tých modelov vedľa seba, čiže viacero tých sedov je možné využívať s takouto funkciou. Jasné. To už je veľmi tak napohodlno, nie? Lebo sem si sadneš, že už nemusíš nič. A chcem sa spýtať, táto sedačka, tiež som tam videl nejaké gombíky, tiež má nejaké také vymoženosti? Áno, ona má takú špeciálnu funkciu naviac, ponúka možnosť elektrického výsuvu. Aha. S tým, že môžeme si tento sedák vytiahnuť až do dĺžky 80 cm, čo je veľmi pohodlné. A v prípade príležitostného spania je to veľmi vhodné. Fakt sa tam vyspí jeden človek, že? Áno, jasne. Kľudne sa to môže využiť ako príležitostné spanie, pokiaľ potrebujete. Tam sa vyspia aj dvaja. Táto funkcia, reálne to asi nepotrebujete, ale keď to tam máte, tak je to proste luxus. Stlačíte gombiček a vylezú vám nohy hore. Poskytuje maximálny komfort, prevedenie látky, ktoré vidíte. Je to látka, ktorá je veľmi ľahko čistiteľná, to sme už videli v predchádzajúcom nákupe, čiže zase, pokiaľ by sme mali škvrny od kávy, čaja,
džusu. Vodou, hej? Tak ako... Iba čistou vodou, prípadne mydlovou a utierkou, čiže veľmi ľahko čistiteľná a Táto by tam udržiavateľná. zapasovala. Však toto presne ako hovorí, že tá farba je fajn. Ja keď som tam rátal, tak sa tam zmestia minimálne 5 ľudia, čo je super. Však Lenka je mladá baba a určite nejaké party a stretnutia rodinného typu sa tam budú uskutočňovať, takže je to super. Tak berieme ju? Táto je super. S tebou sa tak dobre kupuje. Vladko, musíme nájsť nejaké dekorácie do nášho bytu. Že ty ideš na istotu sem? Tak ja som vedel, že tu je ten obchod. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A dobrý deň. Dobrý deň, Martin, teším sa. Som si myslel, že vy kupujete. Dobrý teším. Majiteľ, dobrý deň. A veľmi sa teším na to, že v tom marockom štýle cítite tú prácu rúk. Vlastne každý ten kúsok je originál. Čiže nie je to naozaj typ nábytku, ktorý si kúpite v nejakom veľkom obchode a nič vám to nehovorí a sused má to isté. Všetky výrobky marocké sú robené z drahých kovov, ako je mosac, striebro a zlato. Všetko je to ručná výroba. Všetky produkty, ako vidíš, či už sú to lampy alebo lampáše, vytvárajú tú atmosféru cez svetlo. Mne sa na tých veciach z tohto Maroka páčia hlavne tie materiály, ktoré používajú. Tie tepané kovy, ktoré aj zapadnú vlastne do toho štýlu, ktorý robím. Napríklad táto kamaria, naša lampa, je urobená spôsobom filigrani, ktorý funguje tak, že sa zoberie nejaký veľký plát mosadze, na ktorý sa nakreslia vzory toho oného remeselníka a potom sa to vyrezáva, vystriháva a nahrieva a vytvorí sa z toho guľa. Je to dosť ťažký proces, ktorý vyžaduje naozaj ťažkú prácu. Veľmi sa teším na zrkadlo, ktoré nám v podstate aj rozjasní ten priestor a bude sa tam odrážať viacej svetla. A takisto sa teším aj na takú nočnú lampu, ktorá nám zase urobí takú večernú peknú atmosféru. Nie sú to lacné veci. Sú to naozaj veci, ktoré reprezentujú dlhú prácu daného remeselníka. Ceny od zrkadiel sú od 20 € až po nejaké sumy. Keby sme chceli, vyššie. Pardon, že ti skáčem do reči teraz ja. Keby sme chceli väčšie zrkadlo, ako je tamto, čiže toto má asi nejakých 60 cm. Áno, presne, toto má 65 cm. Takže sú samozrejme väčšie. Dobre, ja si myslím, že uctíme si trošku marockej práce a v tomto prípade nebudeme zjednávať, ale zaplatíme to, koľko je napísané, pretože tie ceny nie sú také astronomické. To by som mal urobiť jednu vec, tak ako to v Maroku robia. Čo znamená toto, Martin? Dohodli sme sa. Aha, že dohoda. Máš veľkú domácu úlohu, tak vyberáme zrkadlo, vyberáme stolík, vyberáme taburetku a... Lampu. Lampu, nie. Držím ti palce. Perečka ideme vyrábať. Čo ideme vyrábať z perečiek? Zase nejaké obrázky pekné? Teraz vlastne charakter toho priestoru je taký, že v podstate, keďže zase kopa nábytku je na mieru, tak vlastne nemáme tam veľmi priestor vyrábať niečo mohutné, veľké, ale skôr potrebujeme trošku dostať tam nejakú jemnú farbu vlastne na tú stivú stenu a podobne, tak sme sa rozhodli, že vlastne spravíme nejaké možno zaujímavé obrázky, ktoré nebudú úplne typické, ale zároveň na druhej strane sa dajú jednoducho vyrobiť. Niečo príjemné, aj aby sa to ženám páčilo, lebo to je základ. Základ je z nedeľného obeda, oškobanej slepice. Kurátko kupujte odložíme perie. Celé. Toto konkrétne z perličky napríklad, hej, akože veľa ľudí to na dedine chová, takže tam nemáme mať problém. A to sú nové originálne perečky, obyčajné pierka, hej, úplne drobné pierka, hej. Akurát, že dokopy vlastne však tak ako na tom vtákovi nešťastnom, ktorým zjedenom, tak vlastne vytvára tú peknú štruktúru, tak vlastne skúsime si tú štruktúrku ako keby preniesť niekde k sebe do miestnosti. Čiže toto je v podstate ako predpripravené, potom na si ukážeme, aký je postup, ale v podstate kto si to môže skladať do akékoľvek štruktúry chce, v podstate, ale celé to je lepené tavnou pištolou, jednoducho proste pierko po pierku. Začíname s tou časťou, ktorú chceme mať na spodu a potom prekladáme ďalej. Vieš, jednoduchá vec. To je strašne príjemná na pohľad. Tak to je to fajn. Tie tri farebné pierka ešte nie sú prilepené, ale ani možno nebude treba. No. Ale to je iba jeden, vieš, ako ja si myslím, že by tam mala byť vlastne séria niekoľkých. Takýto krásny obrazok z toho vznikne. Séria niekoľkých znamená, že aj tieto pávie? My vlastne oslovili chovateľa papagájov. Ja aj s týmito perečkami? Áno. A za fľašku vína sme dostali proste zo pár pekných kúskov. Tu sme si už pripravili vlastne tvrdý, pekný výkresový papier pod to ako podklad. Vlastne chceme aby tá farba tých pierok vynikla, tak v tomto konkrétnom prípade použijeme bielu, lebo nám nevadí, že že tam bude svietiť. Martin, a ja si myslím, že toto by doma mohli vyrábať aj deti, ktoré nájdu normálne, že na prechádzke všelijaké perečka,
Za trest kľudne. Ktoré takto môžu. Pozri sa, ja už to mám hotové. No čas letí a my sme stále len niekde v polovici roboty. Podlahu máme a keďže je zem vyrovnaná, malo by to ísť rýchlo. Aj stolári už dodali kusy nábytku, ktoré boli vyrábané na mieru. No jop, jasné. To je fajn. To je dobré. Zvodená tá pasparta, či budeme to musieť ešte obrezať potom, ale je to fajn, je to také plastické. Víš, tu sa nám tá pasparta, či musím potom obrezať ten papier vnútorný, ale... Obrazy sú jasné, budeme tam ešte niečo vyrábať? Budeme vyrábať, ale... Ďalšie obrazy. Nie, bože chráň. Budeme vyrábať vlastne textilnú vec, jemnú, vlastne na tú sedačku, ktorá tam príde, vlastne také ako ručne malované vankúšiky alebo obežky na vankúšiky, ale ja ako človek, ktorý textil nenávidí, tak vlastne to zverím niekomu. Nebudeš to robiť ty? Určite nie. Dobre, ale tak aspoň uvidíme, ako sa robia dobré batiky a pekné. Bude to ešte pôvodné. Keďže sa Petra nakoniec rozhodla, že bude Michalovi dôverovať vo výbere farieb, steny sa konečne maľujú a my sa tak konečne o krok posunieme dopredu. Vo výsledku budú 3 steny jemne sivé a 1 tmavá. A ak sa na ňu zavesia obrazy, ktoré Martin vyrobil, myslím, že to bude vyzerať výborne. Veronika, takéto pekné veci ideme dnes vyrábať. Čo je toto? Takže to sú kúpené návlečky. Treba to takto poskladať? Treba to najprv poskladať. Čo je najdôležitejšie je, aby sme pri tom použili žehličku, pretože všetko to, čo budeme skladať, musíme zažehliť, aby vlastne nám to vytváralo pekný vzor. Keď sa s tým troška pohrá, tak vlastne zistí, že sa dajú robiť rôzne geometrické obrazy s tým. Takže takto sa to zažehluje. Toto je výsledok. A toto je výsledok, áno. Zvolíme si farby podľa toho, že aké sa nám páčia a takisto podľa toho, ktorú chceme použiť prvú. Ja to ukážem na tomto vankúši. Vlastne táto bledomodrá je farba, ktorú som používala prvú. Čiže takisto to urobím aj teraz. Tak toto teda mám. A vždycky namáčam vlastne tieto konce. A tieto hrany. To je špeciálna farba na látku? Áno, to je špeciálna farba na látku, ktorú rozrábam s vodou. Prvýkrát, prvú vrstvu, to je vlastne táto. Potom vlastne môžeme použiť druhú vrstvu, ktorá je trošku tmavšia a je dôležité, aby bola farba hustejšia. Čiže dať tam o polovičku menej vody ako do tej redšej farby. No a teraz vlastne, aby sa nám vytvoril ešte väčší kontrast medzi tými farbami, tak použijeme tú úplne nezriedenú farbu. Vôbec ju neriedíme s vodou. Ona tým, že je hustejšia, tak sa vlastne nerozpíja vôbec. A s ňou vlastne spravíme už len tie hrany. Aby tá farba vlastne nám nezišla po opratí dole, tak to treba zažehliť poriadne s horúcou parou. A to je vlastne všetko. A nezíde to ani pri praní už potom, hej? Voilà, finále. A tak to bude vyzerať. Váš nový vankúš, ktorý keď vyschne, treba teda poriadne to s naparovacou žehličkou. A toto je výsledok. A toto je výsledok. Tento je váš, tieto dva si berieme. Idem za Martinom a zamýšľam, či sa im to bude páčiť. Čo myslíte, bude alebo nie? Ja si myslím, že áno. Je to pekné ženské? Áno. Je, to tam zapasuje. Ale geometricky je to aj pre mužov. No, tak v tom prípade sa môžu tiež. A keby sa niekomu nepáčila farebná verzia, tak sa môže použiť aj čierna. Sedačka s tlačidlami je už doma. Veľká diera v stene je už tiež minulosťou a nábytky na mieru z dielne šikovných majstrov, tie už čakajú na poskladanie. No čo, vyzerá to tak, že pomaličky ideme do finále. Peťa, my už to máme takmer hotové všetko, len potrebujem vedieť zásadnú vec. Kedy Lenka priletí? Dnes. Za pár hodín už bude tu v Bratislave. Takže už len na hodiny sa to počíta, lebo máme tam ešte niečo dokončiť. Čo myslíš, ako to vyzerá? No, snaď dobre. Bojím sa tej tmavej steny. Michal ma ubezpečoval, že to nejako rozbije a že tá tmavá stena tam bude
nakoniec úplne super. No, rozbili sme to poriadne, teda, môžem ti povedať. Aha. Som zvedavá, čo bude aj s tou obrovskou dierou, ktorú tam spravil. Ale ja verím, že to bude v konečnom dôsledku veľmi pekné. Budem ťa sledovať, že keď odpadneš ty, tak budeme mať pár hodín na to, aby sme to celé prerobili. A keď sa ti to bude páčiť, tak je veľký predpoklad, že by sa to mohlo páčiť aj Lenke? Áno, áno. My hoci sa fyzicky nepodobáme, ale vkus máme dosť podobný, takže myslím si, že bude príjemne prekvapená, keď sa vráti. A chceš byť pri tom aj ty? Tak. Ja myslím, že ty to zvládneš aj sám. Že tam bude bezo mňa. Bude bezo mňa. Necháme to len na ňu. Áno, áno. Nech má ten pocit, že ona príde do svojho vlastného bytu a je to všetko len jej. Dobre. Tak teraz sa ešte nezlakni, prosím ťa, lebo my ešte tých pár hodín máme, že ešte sa to detailuje, tak nás budeš len tak usmerňovať, aby my sme to dali do finálnej podoby. A finálna podoba sa naozaj rysuje. Nábytky sa skladajú, pripevňujú. Tiež je dobré, že Michal nezabudol aj na svietidlá. Ale na čo som ja naozaj zvedavý je to, čo v priestore urobia tie originálne marocké kúsky. A neviem, ako Michal rozdýcha to, že Petra so mnou má práve namierené do bytu, kde sa ešte takto stále pracuje. Dobrý deň. No, čaute. No áno, zase sme trošku porušili pravidlo. Zase prekvapenie. Zase prekvapenie. Ktoré nebude vlastne. Lebo... Počkaj, ale neprekvapujeme Petru, ale Lenku. Ale ja som ťa upozorňoval, že ešte to nie je hotové, že ešte pracujeme a ten prvý dojem je aký? Ja super, viem, žena má prvý dojem, kto toto uprace. Ja som na toto pozeral, na túto stenu. A veď je hnedá, není čierna, ani šedá. Ja som vám hovoril, že bude pekná. Páči sa ti? No, akože, myslela som si, že to bude o moc horšie. Že toto vyznelo, akože to nie je veľmi pekné. Nie, je to náhodou veľmi pekné a tá zlatá lampička na tom je taká vkusná. Tento štýl, ktorý tu vidíš, by sa mohol páčiť sestre. Tam pôjde ešte televízor pravdepodobne. Dobre. Bude spokojná. Hej? Myslím si, že áno. No, tak uvidíme výsledok. Ja som ti hovoril, že má význam ju sem priviesť, lebo sme takí pokojnejší teraz. To je pravda, áno, ďakujem. No, a ja idem teda tiež preč, vy to dokončíte, ale pozor, ja ti potom zavolám, dobre? Lebo to už budem prichádzať s Lenkou. No, dobre, čiže také 2-3 hodinky ešte nám. Čo? Nič, nevyzerá to zle. Nábytok pekný si myslel. Aj Maroko sme sem dostali. Áno, ešte stolčeky nie sú tragické. Tie stoličky, však dúfam, že to bude všetko fungovať, ale tak malo by, nie? Tak ako na prvý pohľad to vyzerá ako obývačka. No Maťo, moderno máme. Aj modré máme. Aj Maroko máme. No ešte, zoberiem si bundu, kabelku a môžem ísť. Tak snad sa jej to bude páčiť, nie? No keď nie, zavoláš. Mne sa to páči. Dobre, tak ty už radšej choď. Tak vedu. Dobre. A ja si toto zlíznem. Ešte stoličku na miesto. Maťko, ďakujem pekne. No, nápodobne. Volám ti, jak to dopadlo. A pošli radšej správu. Dobre. Sme doma. Lenka, navrhujem tašky nechať ešte v aute, to príde až potom. A ja. Len ešte vás zastavím na chvíľočku, lebo vás čaká prekvapenie hore, viete o tom? Počula som niečo také. Sestra už vám hovorila, viem. A čo vám všetko povedala? No... Že je to pekné? No, povedala, že sa mám nechať prekvapiť. Vážne iba takto vás držala? Ano. Tak to je fajn, pretože my sme vám tú vašu obývačku urobili tak, že by sa podľa nášho názoru, že by sa vám to mohlo páčiť. Dali sme tam všetko podľa indícií, to znamená, že aj trošku toho orientu, toho Maroka. Dali sme tam trošku červenej, tak ako ste chceli. A dali sme tam krásny modrý nábytok, presne tak, ako chceli. To znamená, že by to mohlo byť podľa vášho vkusu. Aha. Áno. Chápem, aj mne keby povedali, že máš červené steny s čiernymi závesmi. Než by som sa necítil asi najlepšie. Ale no tak riskneme. No tak poďme skúsiť. Poďte prvá domov. A
a nechajte sa unášať tým, čo tu vidíte. Ja sa zoznámim, ja som Mišo Skrak, dobrý deň. Teší ma Lenka. To je architekt, dizajner, ktorý... Poďte domov, nebojte sa toho. Toto je vaša nová obývačka. Toto je to, čo sme spáchali, keď vy ste boli preč. A je to určite ona? Páči sa vám to? Hej. Pozeráte, že kde je tá červená? No, asi. No dobre, tak nie, nevyšla na farba, ale inak sme už ju tu chceli. Ale modrú sem Mišo zakomponoval, ale myslím si, že veľmi decentne a veľmi fajn. A je to veľmi pekné. Ty si hovoril o nejakej rúžovej, či čo? O červenej ste. O červenej som hovorila. Ja som sa tak zlákla, že čo teda moja sestra nerozprávala. No, máte tu niektoré veci, ktoré sú naozaj podľa indícií. Máte tam krásne svietidlá, originál ručná práca z Maroka. Fíha. Ktoré nás, podľa mňa, že veľmi s citom zvolené, veľmi dobre doplnené a decentné. Ale čo je veľmi dôležité, Petra hovorila, že vy by ste aj chceli otvor, potom, že by ste nechceli ten otvor. A my sme sa rozhodli, že tam ten otvor spravíme so všetkými povoleniami, samozrejme, ktoré teda, prepáč, musím sa pochváliť, som vybavil ja. Mne sa zdá, že neviem rozprávať, že iba počúvam. Je to super, lebo proste... Nová obývačka, kompletný byt. Mišo vám povie, že čo všetko vám tu navrhol, aby sme tie indície doplnili a naplnili ich význam. Lenka, my sme dostali takú indíciu, že vidlička a nožík, tak to je jasné, že tu mal byť nejaký jedalenský kút, ktorý tu je, samozrejme. A potom ďalšia indícia bola taký robot, ktorý sa rozkladá z autička na robota. A to je vlastne tiež zakomponované v tom stole. Lebo teraz, keď mi pomôžete zobrať tie stoličky, tak pozor. To je Mišova vychytávka, na ktorú presne tak, ako ja na svoju dieru, je on pyšný na tento stôl. Predstavte si, že vám príde, že žúrka sa zväčšuje, prichádzajú viac a viacej ľudí. Tak čo urobíte? No tak urobíme si viacej priestoru. Je to na kolieskach, nemusíte sa bať o parkety. A môžu začať Vianoce, rodinné oslavy, posedenie s koľkatými 2, 4, s 5 minút. Tu máme príručné pufy a mufy. To je úplne super. Fíha, môžem si sadnúť? No, sadnete doma, jasné, nech sa páči. To je jaká paráda. No čo hovoríte? No. Mi sa to strašne páči. No to je úplne krásne. Ja vôbec neviem rozprávať. Ja som zistila, že jak sa hovorí, že speechless, tak to je práve to, čo mňa teraz zasiahlo. Tak keď vám sestra telefonovala, že nechaj sa prekvapiť, tak ja vidím na vás, že to prekvapenie prišlo a trúfnem si aj odhadnúť, že Mišo, opäť dobrá práca, že príjemné prekvapenie. A máme tu pre vás ešte jedno prekvapenie, také veľmi príjemné od Novostavby SK. Keby ste mali pocit, že ešte nejaké príjemné veci do tohoto bytu by ste chceli, tak toto je poukaz v hodnote 100 eur. Miniete ako chcete, kedy chcete. Ďakujem veľmi pekne. Tak, nádej, Mišo, že opäť dobrá práca. Lebo ja si myslím, že... A to si môže myslieť iba ja. A Mišo, čo si myslíte vy? Ja si myslím, že to je úplne úžasné. Proste aj tie zlaté lampičky, mi sa to strašne páči a z toho otvoru ja som tak strašne prekvapená, lebo celý ten priestor dostal úplne nový rozmer a páči sa mi ten nápad s tým hroznom materiálom. Je to. To verím a využite to. Ja si myslím, že to dosť odlišné od toho vaku, ktorý ste tu mali, od tej taburetky, od toho minimalizmu, napriek tomu, že je tu dodržaný. Tak si to dobre užívajte a popíšte sa tým, lebo máte sa čím píšete. To teda rozhodne áno. Užite si to najlepšie, ako viete. Ďakujem pekne. Lenka, tešilo ma. Ďakujem pekne. Skvelú prácu ste odviedli. Tak to sme veľmi radi. Takže odporúčame aj ďalším našim divákom? Jednoznačne, odporúčame. Ak budete mať teda dosť odvahy, pretože k tomuto, čo robí Mišo, treba aj trošku odvahy. Robiť to len s 3 indíciami nie je zase úplne tak jednoduchá vec, ani pre Michala trošku stresu pre vás, ale ak sa do toho dáte, tak nám dajte o tom vedieť na www.novebývanie.joj.sk a pri troche šťastia, lebo aj to treba pri dizajne a v našom programe, objaví sa tam aj Michal a ja. Tak sa na to tešíme, alebo opäť pri obrazovkách Joj. Všetko dobré, majte sa pekne. Ďakujem. Dovidenia.